Dobré ráno, Košice. Nie je čas stávať. Dnes druhý deň našej Bontúr. Tešíme sa na vás. Tak poviem postupne, dostanete 2 stupenky na nie čas zomrieť. Miroslav, vy sa voláte? Takisto. Takisto. Miroslav junior a Miroslav. Ja vám veľmi gratulujem, že ste ma našli. No tak pozvite manželku, frajku, snúbenicu. Tu na 2 stupenky na sako, môžete si zavesiť. A ešte máme tu na karty. A tu na ešte tričko, môžete si dať na seba a váľať sa v piesku s tým. Toto sú mega ceny, ja vám gratulujem. Super, ty máš krásny úsmev. No krásny, ďakujem veľmi pekne. Milujete pivo? Píš pivo? Píte pivo? Píte pivo? Môžete zobrať kačičky? No, tak. Áno. A Ujovi dám tuto. Píte pivo? Junior ešte nepije pivo, ale vy pijete pivo? No. Píš pivo? Daniel Craig nepríde, ale ja som prišiel. Dobre, to je veľmi pekné. Áno. Bo James Bond, to neviem, čo každý rok. Neboj sa, ja ťa nežožerem. Aj malý James Bond, takto. Pojde. Ďakujem, Košice. Najbližšia zástavka, Poprad. Práve sa dorazili do Popradu. Tešíme sa. Pijete pivo? Píš pivo? Píš pivo. Karty? Hej, no cool. Áno. Normálne som človek ako ty. Dva nohy, dva ruky. Ideme za vami, Žilina. Sme dorazili do Žiliny s takýmto pekným výhľadom a toto je naša dnešná posledná zástavka. Joško? Štefán a? Anna. No Anna. Píš pivo? Takto, áno. Pohár. Prosím, to nie je všetko. Tričko. Karty ďalšie. Hej, karty. A to asi bude všetko. Práve sme dokončili našu poslednú zástavku. Ďakujeme všetkým, ktorí prišli. A teraz ideme na pumpu.